Čaute, som Fifo. A ja Preš. Dneska konečne spolu. Číslo 17. Okolo 20. Ľudia 20, viete čo je 20? Presne toľko rokov mám. Až tým to končí. Ale nie. Mláško bola teraz fajčí, ide na Čapelina, tam museli zbierať špaky, to snáda. 21 minút zabitých z hodiny. Počkajme, aha, dobre, už to ide, už to ide. Seka, dosť. Ale nie. Čo vám povieme? Dneska asi nuda, škaredé počasie. A seka. Už nie. Au. Miro už jazdy spravil na škole. Ešte ja musím teraz, posledné 2 konečne. Hádam, tak zvládnem. Či 3? 2, asi. Budú 2 alebo 3, to je jedno. To sú 2, keď už. To je 10. Možno o mesiac budem chodiť na autách. To budú klipy. Kúpime si GoPro kameru a budeme sa natáčať. Prilepíme na sklo Ideme, no. a budeme frčať na GoPro. Na favorite. Na Fabii. Pozdravujeme Uja, ktorý mu ju radosťou daruje. Na rozbitie. Áno, stačí Fabio na rozbitie. No, favorit, ale ja si príklad v lepšom stave podajú Fabio, ale to detail. No jasne. No jasné, jediné čo tam bolo je príklad, to sa už teraz roku konečne. Zamrzol mi mobil. Super. Takže už nemrzne iba notebook, už mrzne aj mobil. Nevadí. Halušky chutili riadne, fajne boli. Dal to si znova, asi si znova dneska navarím. Radšej nie. Načám. Vino teba bol po hlavi, Miro. Čo? Vino teba bol po hlavi. Nevadí. No. No. To je lepšie. Like. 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 Lalik. Mrzne. Polka mrzne. A mrzne. A teraz začať nemrzne. Celkom. Sa to už konečne rozbehlo. Už natáčame 204,5 sekundy. Čo už? Mrzne. Neviem, jestli ten všetky trojby takých, že zasa, vieš, klasika. Na tom rovno, to som tu taký dávce tam na oči. To je ten máme. Zaš to som si. Хороший мистер Майоко. Marian, ty si ako tako? Ty sa tváriš ako Teba samuraj. bude asi samuraj. Kúp si tú kameru, majú Judnaj. Znajku si už nič nekúpil, lebo som to kopol. Si. Lebo Miro tam kúpil notebook, ktorý sa mu vypol, ale sa mu voľne aj vypol. Chudák Miro. Nadáva na môj, ale tak zatiaľ je lepšie ako ten jeho. Bo jasno funguje. Sem tam. Podľa nálady a počasia. Nemôžem vám nahrávať, keďže nemám notebook doma. A toto nám dobre pres pesničku. Záchvatný smiech. A toto tak skončil príbeh Crasha, ktorý skrešol sa na Bandicooota. Aký je to Pokémon? Je to Miro! Miro, zlatý útok. Hej.
Ups. Akože veľmi vtipné. Akože. Len tak pre istotu. Lepší máme z hrsti ako slide green. Priti. Bav. Takže Marian dneska ide na jazdu. Si volal? Nie, Vedím. zavolám mu. Keď natočíme blok. Nazdar, Jožko, ako sa máš? Bakvičkovo. Počkaj, sekám. Vypni to. Poďme na taneček. Stop na sekundu. Hej, veď ja to idem vypnúť. Miro sa snaží vypnúť hru, ktorá už na ním zatiaľ vyhráva. A že ja som malo dieťa. Ja sa to vypnú. Vypne úplne. Niečo sa tam objavilo. Krpatá. Maša ťa pozdravuje. Že ste Mariane v piči, že som na tebe ujebala strašne. Včera som s ňou bol. Tak to končí. Vieš, hodná je Julia sa Romeo vysmieva do ksichtu. Debil. A ja som chytil zimovňavky z neho. Ako somári, ľavými rukami. No poďme na niečo chytro. Píše fanúšička. Hej. Ale moja. Miro, ty si taký sex, keď si sa oholil. Len ten zub daj spraviť. Dobre. 3, 4, 4. Au. Áááá. Seka. Zamrzam. Čapurdej. Čapiče, čiča. Čiča. Čap i... Tvrdé. Obojak I. Dobre, začni. Čaute. Dobre. Nazdar. Počkaj. Au. Takže, zdieľajte, komentujte, dajte lajky, komu sa Čujte páčilo, do tak nás. dislike a poď. Like. Like. Opovážte sa dať dislike.